Roma Požomatara, poslucháčov Rádia R1. Nachádzame sa v Zlatých klasoch na veľkonočnej party. O našu dobrú zábavu sa starajú skupiny Mario Agresgeň, Gypsy McKenzie, Juraj Adamalia, Skoro a skupina Terne Čáve. Krásny dobrý večer, páni. Ja som rada, že vás vidím. Čo máte nové? Krásny večer vám prajem. Nové máme. Minulý týždeň sme vydali album číslo 66 a chystáme teraz demovku o týždeň. Stále hrajeme. To je dobre. Jaké sú tam pesničky? Tak. Slaďák, veľa slaďákov, čardášov. Miešaný, pavlovský štýl, slaďák, čardáš, disco. Chystáte nejaké video, nejaký videoklip, už konečne s nami nahrajte, volačo. Špekulujeme, rozmýšľame na nový niečo, uvidíme, či nebude v lete, chceme nejaký videoklip. Veľmi často hrávate na tejto strane, teraz veľmi často vás vidím v Bratislave stále hrávať. Jaké je to tu hrať? Tak my tu hráme častejšie a hráme tu už dosť dlhšej dobe, lebo my sme už tu chodili hrávať ako s Milanom Tancošom, s Jurajom Adamom, s Jivco Logedom. Tak to je naše hniezdo, ako sa hovorí. Šagevička bola si malička, jak sme tu už chodili, nie? No ja si vás ešte pamätám, keď som bola malá a boli ste u nás, to tuším bolo na Silvestra. 2000 rok aj u nás ste boli a bolo to naozaj také super, takže to, ja si vás pamätám ešte odtedy. A si myslím, že ste prešli takou renováciou, že teraz ste taký modernejší, by som povedala. Modernejší. Čím to je? Nová móda, nová doba. Chlapci šli v Anglicku. Nemáme živú hudbu, tak sme si kúpili klavesy a hrajeme tak, ako hrajeme. Ale svoj štýl stále máme. Pavlovský štýl. Vďaka Juraju Adamovi. Koro, legenda. Naozaj, že? Aké to je s ním hrať? Máte taký rešpekt? Jasnačka, tam je rešpekt. Starý muzikant, zakladateľ hudby, spevu. A teraz však každý vie, už také decko vidí, počúva, že každý kopíruje pavlovský štýl, pavlovský spev, všetko možné. A to len ďaká Jurajovi Adamovi a Milanovi Tancošovi. Aj vám vynadá niekedy, že to není dobré, daj tam niečo iné? Nie, kedysi áno a teraz už nie, už sme veľkí. Teraz je taká éra, že muzikanti si kradnú pesničky, čo na to povieš? Ja len troška taký malý odkaz pre muzikantov. Prosím vás, nekradnite tie pesničky od tých pavlovských, lebo pozrite, vy si sadkáte domov, chvastáte a my lameme hlavy 2-3 týždne, dokiaľ vyjde nové CDčko. A vy si konečne uvedomujte, že nekradnúť treba vlastné tvorby, lebo kradnete a spievate, keď není to dobre, tak človeka srdiečko bolí. Devička, je to tak, poviem pravdu. Áno, a teraz furt vidím stále nejaké statusy, ten ukradol tomu, ten ukradol tomu, ale vieš, čo je na tom najhoršie, sa ani neopýtajú, že či môžu. Do mňa ešte nikto nevidel, ale to je fakt nedobre. Spýtam sa, poviem, oslovím, chlapci môžem zobrať, ako ja som sa oslovil. Ja som oslovil chlapcov do slovenskej aves na tú savanu. Chlapci povedali, klidne môže zobrať. Tak to má byť. A nie kradnúť, ešte videoklipy robia. Videoklipy robia, paráda. Ďakujem im. Podľa teba, aká je teraz tá hudobná scéna? Ale povedz pravdu, vieš, čo je najväčší problém? Že tu, keď niekto povie pravdu, tak je veľmi veľké zlo. Ale nemalo by to tak byť, lebo mali by sa rozprávať na rovinu veci a potom by ľudia nerobili pletky a takéto veci, vieš? Tak čo si myslíš ty, jak starý muzikant? Ty si predsa starý muzikant, hrajete už roky, skladáte pesničky, vlastne tu ten pavlovský štýl ste doniesli vy sem. Tak aký máš ty názor na tieto mladé kapely a čo by si im odkázal? Mladé kapely, dokiaľ budete kradnúť pesničky, nikdy nebudete muzikantom, lebo toto budete raz stále čo pavlovský. Ale hrajete, spievate, nehrajete to tak ako pavlovský. Robte si vlastné skladby a každý bude spievať to, čo vie, a nie čo druhý a same kopírky. Ďakujem vám veľmi pekne, bez urážky. A
ešte som... No veď o to ide a to, počkaj, to hneď upozorním, že aby vás nezabili, ale vieš ešte, čo sa mi najviac ako mne nepáči? Že so slaďakou sa robia čardáše, aj s halkatónou sa robia čardáše a vytráca sa, tej pesničke sa vytráca tie city a to všetko, čo do nej bolo vložené. Tradícia je, keď je halgat, má sa hrať halgat, keď je slaďak, slaďak a keď je disco, tak disco. Nemajú čo zložiť, tam musia toto prekladať. Napríklad tebe sa ľúbi tá pesnička, je srdcovka tvoja, že? Slaďač. Ty si vypiješ, počúvaš pesničku a nie ti ju dajú do čardášu. Je ti to ťažko, nie? Však toto je pesnička, srdcovka. Oni to zmenili a nikto toto nemá rád. O to ide, preto ten slaďak. A chcem podotknúť, tuto chystáme leto 2018. Dneska sme mali veľké ponuky s Jurajom a Davom. Máme jedna zmluva tam bude na celý rok s Jurajom a Davom akcie a plus chystá sa CD Terné čave a Juraj Adam, Juraj Koro. To už sa tešíme dopredu, ináč ja som... Juraj bude spievať s Lacim všetci. Na to sa ináč veľmi teším, lebo ja som teraz robila rozhovor aj s Korom, teda on mi toto spomínal, že budete mať nejaké spoločné CDčko a ja sa na to veľmi teším. A som veľmi rada, viete čomu? Že ste úprimní. Som veľmi rada, že ste úprimní a chcela by som upozorniť aj divákov. Prosím vás pekne, neútočte na túto kapelu teraz, že povedala pravdu, lebo pravda niekedy bolí, ale taká je pravda, ak ste povedali a ja si to veľmi od vás vážim. Prajem vám všetko len to dobré, to najlepšie, čo vám môžem priať. Skupina Terné čave.